trošku lepšie. Lepšie. Ja mám totiž to pri sebe aj odborníčku Martinka Penksová. Vítajte, dobrý deň vám želám. Dobrý deň. Vy nám dnes ponúknete zo pár naozaj aj praktických, aj názorných ukážok, ako v praxi využiť rôzne techniky dýchania, aby sme zvládli lepšie stres. Ale na úvod sa vás chcem spýtať. Definujme si ten stres a vôbec, ako sa prejavuje, ako sa počas toho stresu reálne cítime. Takže stres v prvom rade je potrebné povedať, že nie je to len náš nepriateľ, ale aj priateľ. Priateľ v tom zmysle, že nám pomáha ochrániť sa pred nejakými nebezpečnými situáciami a v podstate prejavy v našom tele nám signalizujú to, že sme v nebezpečenstve a je potrebné niečo urobiť inak, respektíve naše telo vytvorí toľko energie, aby sme danú situáciu zvládli. Zároveň však, pokiaľ sa stresu alebo nejakým situáciám, ktoré v nás vyvolávajú stres, veľmi často vystavujeme, tak to je kontraproduktívne. Vtedy sa ten stres naozaj stáva našim nepriateľom, pretože nám veľmi často vytvára stresové reakcie, ktoré sú pre náš život obmedzujúce a pre naše zdravie neprospešné. Aké sú to tie reakcie v našom tele? Aké stavy? Môže to byť napríklad ťažké dýchanie alebo zrýchlené dýchanie. Zároveň to môže byť to, že sa nám produkuje extrémne veľa slín. U niekoho to môže byť potenie, výrazné bušenie srdiečka, pociťujeme únavu, zývanie. To je tiež spojené s dýchaním, takže môžu to byť takéto reakcie, respektíve náš mozog prestáva fungovať, nevieme sa koncentrovať, nevieme byť kreatívni. Aj toto môžu byť prejavy dlhodobého stresu. A teda povedzme si konkrétne, pretože my sa budeme venovať tomu dýchaniu, pretože stres vieme rozdýchať, áno? Áno. Stručná odpoveď a jasná odpoveď. Ako teda konkrétne ten stres vplýva na to dýchanie? Povedali ste rýchle dýchanie? Áno, veľmi často je to práve rýchle dýchanie, častokrát teda alebo spojené s rýchlym je aj veľmi plitké dýchanie. Častokrát môžeme pociťovať aj zúženie na úrovni hrdla, to znamená, že ten prejav je iný. Veľmi často sa stres z pohľadu dýchania prejavuje aj tým, že rozprávame veľmi rýchlo. Nezastaviteľne a neustále rozprávame veľmi rýchlo. Po prípade sa nedokážeme nadýchnuť medzi tými pauzami tak hlboko, aby sme mohli vlastne ďalej rozprávať. Takže z pohľadu dýchania je to najmä teda rýchle a plitké dýchanie. Aké je toto plitké dýchanie? No je to dýchanie, kedy my vlastne sa nenadýchneme z plných pľúc. Ale nevedomky, my si to ani neuvedomujeme. Nevedomky, je to spontánna reakcia v rámci nášho tela, kedy je náš nervový systém, sympatikus, výrazne aktívny. A vlastne spôsobí to, aby sme dýchali rýchlejšie, aby to telo bolo schopné prekonať situáciu, ktorú chceme zvládnuť. Čo sa deje, pokiaľ v stresovej situácii presne takto začneme dýchať? Rýchlo, plitko. V podstate, ak je to krátkodobé, ak je to naozaj na to, aby sme len prekonali nejaký moment, tak je to v poriadku. Vtedy môžeme povedať, že ten stres je náš priateľ. Ak ale takto dýchame dlhodobo a sme dlhodobo v strese, tak vtedy v podstate sa dostávame k tomu, že nedostatočne okysličujeme organizmus, všetky bunky v našom tele, tým pádom oni strádajú. Tá najdôležitejšia výživa sa im nedostáva a preto častokrát z dlhodobého hľadiska, keď máme chronický stres, tak následne nastupuje rôzne chronické ochorenia, respektíve to, čo som spomínala, že sa nedokážeme sústrediť, že nedokážeme byť kreatívni. A to dýchanie vie byť nápomocné, vie byť liekom. Teda zopár takých techník dýchania nám predvediete a spolu s vami sa to teraz aj naučíme, ktoré sú účinné a zároveň aj ľahko zapamätateľné. Tak. Aj v praxi, keď sme v tom strese, že si na to jednoducho vieme spomenúť, pretože to je tiež dôležité. Ľahšie si na ne spomíname vtedy, keď si ich vopred nacvičíme, lebo náš mozog sa dokáže si spomenúť v strese iba na to, čo má veľmi dobre naučené, bohužiaľ. Takže je dobré, ak tie cvičenia budem v každodennosti aplikovať, budem to mať ako pravidelné cvičenie, vtedy ten mozog dokáže na to spomenúť. Ale pokiaľ sme v strese, mozog sa vypína, častokrát si nespomenie na mnohé veci, ktoré nemáme zažité. To znamená, že z tohto rozhovoru si odnesieme aj informáciu, že treba byť, aby sme boli pripravení. Tak. Nech sa páči. Takže prvá z techník, ktorú vrelo odporúčam, je na aktiváciu parasympatického nervového systému, teda tej časti nášho nervového systému, ktorá nám pomáha nastoliť uvoľnenie svalov, uvoľnenie všetkých reakcií, ktoré v tele pri strese nastávajú. A je to výdych, predĺžený výdych, napríklad cez ošpulené pery. Takže sa nadýchneme nosom, bez toho, aby sme zdvíhali ramená, ľahký nádych a vydychujeme cez ošpulené pery. Mám si je počítať? Pomôže mi to? Netreba si počítať. Ako mi to plúca dovolia? Snažím sa vydychovať jemne a potichu.
a tým pádom sa spontánne ten výdych stáva dlhším. Nemusím nič počítať, nepotrebujem nič tlačiť. Čiže nádych nosom a výdych cez zošpúlené pery. A prečo cez zošpúlené pery? Preto, lebo dokážeme tam lepšie vnímať ten výdych. A dokážeme ten výdych cez zošpúlené pery dokážeme ľahšie predĺžiť ako výdych nosom. Toto v tom stresovom je celkom momente pomerne aj ľahko zapamätateľné, ako sme povedali. Čiže toto by sme mali... Asi každý z nás už dnes žije aj stresom počas tých bežných dní. Z praxe mi asi dáte aj vy za pravdu. Čiže toto je cvik, ktorý by sme mali vykonávať dennodenne, aby sme potom v situácii danej hneď začali takto dýchať? Áno, pretože vlastne my vieme ten priebežný stres takýmto spôsobom uvoľňovať. My veľakrát si nemusíme uvedomovať tie počiatočné prejavy stresu. Stiahne mi nejako žalúdok, roztrasiem sa, som trošičku v napätí a vôbec si to neuvedomujem, ale práve týmto cvičením dokážeme priebežný stres uvoľňovať. A takýmto cvičením viem aj myseľ nejakým spôsobom uvoľniť? Áno, práve preto, že sa sústredím na tú jemnosť výdychu a to pomalé vydychovanie, tak zároveň myseľ dávam akoby do jedného bodu a upokojujem ju v podstate. Utíšiť je možno úplne ten najlepší výraz. Môžeme ísť ďalej? Máme ešte jedno cvičenie? Pri tomto cvičení vieme napríklad použiť aj držanie tónu pre ľudí, ktorým to môže byť jednoduchšie. A zase je to lepšie pre tú koncentráciu mysle. Takže akúkoľvek samohlásku vieme zapojiť napríklad O, U, A a držať dlhý tón. A ja to nebudem držať do konca, ale môžeme si ukázať ešte cvičenie. A dokonca znamená, ako nám vydrží a ako vládzeme s výdychom? To znamená, že znova nadýchneme sa nosom a ideme dlhý výdych za pomoci držania tónu, až kým úplne nevydýchnem, kým neuvoľním všetko z plúc. Čiže nádych nosom? Nádych nosom a výdych ideme buď cez zošpúlené pery, alebo držaním tónu. Dobre, čiže toto bola druhá technika. Áno. To je takzvané, vy ste mi prezradili, štvorcové dýchanie? Teraz ideme do štvorcového dýchania. Teraz ideme do toho štvorcového. Štvorcové dýchanie sa veľmi často odporúča aj pri rôznych úzkostných stavoch alebo panických atakoch, ale pri strese je taktiež veľmi vhodné, pretože tam vytvárame aj pauzy, ktoré nám pomáhajú uvoľniť napätie v pľúcach. A štvorcové sa volá preto, lebo je zložené akoby zo 4 cyklu, alebo teda fáz, ktoré náš dýchový cyklus má. Nádych, potom zadržíme dých, výdych a znova zadržíme dých. Takže ako keby sme tým našim dýchaním vytvárali taký pomyselný štvorec. Odporúčam, ak sme naozaj v dlhodobom strese, ak máme veľmi plítke dýchanie, aby sme toto štvorcové dýchanie robili vo fázach 3 sekundových. To znamená, že nádych na 3 sekundy, zadržím dých na 3 sekundy, vydýchnem na 3 sekundy a znova zadržím dých. Tu je ale nádych a výdych nosom. Takže nadýchnem sa, môžem to počítať a vy to môžete skúsiť. Takže nádych a iba nosom v tomto prípade. Iba nosom, nádych aj výdych a medzi tým máme zádrže dýchov, takže... Budeme chvíľu ticho. Chvíľu ticho a ja vám budem teda počítať. Nádych, 2, 3, zádrž, 2, 3, výdych, 2, 3, zádrž, 2, 3. A takýmto spôsobom si zopakujem aspoň 10 dýchov, respektíve zopakujem to dovtedy, kým pocítim uvoľnenie v dýchaní aj celkovo v napätí v tele. Skôr som zadržala dých, ako som mala, takže som úplne nereagovala na to, ako ste vy vraveli, ale aspoň sa to takto naučíme. Môže sa krútiť hlava pri tom? Môže. Teraz sa mi tak trochu zamotala aj hlava. Môže sa krútiť práve vtedy, keď máme tendenciu, a to sa veľmi často stáva, keď sme v strese, že máme tendenciu nádych otvoriť o mnoho intenzívnejšie, že urobíme veľmi prudký nádych, veľmi silný, ale vlastne ten výdych si nedoprajeme dostatočný. Čiže pomaly by sme sa mali aj nadýchovať. Mali by sme sa pomaly a zľahka nadýchovať, opäť bez zdvíhania ramien a taktiež pomaly vydychovať. A vrelo odporúčam, aby sme si sledovali sekundovku, respektíve na hodinách, alebo si zapnúť stopky v telefóne, pretože ak sme v strese, tak naša myseľ veľmi rýchlo tvorí. A to znamená, že častokrát počítame rýchlejšie ako reálne tie sekundy. To by som ani nepovedala. Čiže nádych, ešte raz si zopakujme, nádych nosom na 3, držíme na 3, výdych takisto na 3, držíme na 3 a znova. A opakujeme. Áno. Až kým sa neupokojíme a tak rozdýchame aj stres. Tak. Máme ešte jednu techniku? Môžeme si dať ešte napríklad techniku skôr v princípe všímavosti alebo mindfulness. Zase nám tam je veľmi výrazne nám vie pomôcť dýchanie a to tým spôsobom, že si iba budem pozorovať napríklad, kde dýcham.
alebo ako dýcham, alebo že vôbec dýcham v tom momente. Hej? Že si len uvedomiť dýchanie a zvedomiť si tam možno to, že ten nádych a výdych dostať do rovnakej intenzity a takisto do rovnakej dĺžky. Aspoň kým sa ten výdych nepredĺží ani uvoľní. Myslím si, a veľmi pekne vám naozaj chcem poďakovať, že tie techniky, ktoré ste nás teraz naučili, tak sú zapamätateľné, celkom fajn a už si to len osvojiť, ako ste povedali, naozaj osvojovať si možno denne a preventívne je veľmi dôležité. A napriek tomu by som sa chcela na záver nášho rozhovoru spýtať na to tie najčastejšie chyby, ktoré by sme si mali uvedomiť v nejakej stresovej situácii. Je mi jasné asi, že začnete plytkým dýchaním. Čo si povedať v danej chvíli, aby sme sa upokojili a teda začali rozmýšľať a pomaly dýchať? Okay. Tak v prvom rade spomaliť dýchanie. V druhom rade môžeme urobiť niečo po tej fyzickej stránke, to znamená trošku sa ponaťahovať. Zvedomiť si to, že vlastne v tom strese sme extrémne stiahnutí, takže vytiahnuť ruky hore, to častokrát podvedome aj robíme. Ponaťahovať sa, otvoriť vlastne aj samotné dýchanie, medzirebrový priestor. Takisto si uvedomiť to, že ten stres si vyvolávam častokrát sám, práve tým, že extrémne na seba tlačím, potrebujem mať veci extrémne pod kontrolou, tým, že moje ambície presahujú moje možnosti v danom momente, alebo celkovo vo svojom živote. Takže je veľmi dôležité pracovať možno aj na takej zmene životosprávy, zmene fungovania. Častokrát je stres spôsobený tým, že si nedoprajeme dostatok spánku, že ideme naozaj cez svoje sily, cez svoje možnosti. Respektíve, že máme, tak ako som povedala, tendenciu urobiť o mnoho viac, ako reálne naše telo v ten daný deň zvláda. Či už z pohľadu športu alebo iného výkonu. A myslieť na to, aby sme pomaly dýchali? Tak. A sledovať to a upokojiť jednoducho to dýchanie? Tak, dostať dýchanie. Častokrát teda to dýchanie je v nádychu výraznejšie, vo výdychu slabšie, keď sme v strese, takže upokojiť dýchanie aj v tej intenzite, aj v tej dĺžke, aspoň do rovnováhy prípadne predĺžiť. Martinka, veľmi pekne vám ďakujem za nás všetkých. Ďakujem. Určite sa ešte v Dámskom klube stretneme a vymyslíme nejakú tému v rámci toho dýchania, pretože dýchanie, ako ste počuli, naozaj veľmi dôležité. Dámsky klub ale pokračuje ďalej ďalšími radami, tentokrát pre nezamestnaných.